Jesse, Anička, kde si tú vodu brala? Kde Jesse, Anička, kde si tú vodu brala? Opíča po. Tá vodička bola, tá vodička bola, bola čarovaná. Tá vodička bola, tá vodička bola, bola čarovaná. Nečarovala som ani moja mati. Nečo? Nečarovala som. Nečarovala. Priatelia, ale toto podujatie by nebolo bez jednej dámy, ktorá nám veľmi pomohla, ktorá tu chodila 3 dní pred týmto podujatím, chystala stoly, svietniky, sviečky, piekla pagáčky. Je to naša kamarátka, krásna blondínka, pani Alenka Valentínová. Veľký potlesk pre ňu, pretože bez nej by to dneska nebolo. Ďakujem veľmi pekne. Takže vidím, že už máme prvých tanečníkov, no veľmi sa teším. Alenka, prosím ťa, prezraď mi ešte jednu vec, lebo naozaj ona tu ešte pred chvíľou behla so stolmi, s fľašami vína, ale ešte v živote som ju nevidel, že by sa neusmievala, ona je plná energie, optimizmu. Prosím ťa, ako to ty robíš? No tak hudba je niečo, čo ma veľmi naplňa, hudba mi dáva energiu, hudba lieči, nie je tak? Že súhlasíte so mnou? No, našich divákov by zaujímalo, ako si sa ty dostala k spevu. Ja som počul takú klebetu, neviem, či to je pravda, že ty si vraj, kedy si vyhrala takú súťaž spevácku, volalo sa to Slavici na ulici s Jožom Pročkom. Áno, áno, to už bolo veľmi dávno, v roku 2002, myslím, keď som sa prihlásila do televízii a vlastne do Slavikov na ulici. Tam som vyhrala, áno, a potom neskôr som teda skúsila ďalšiu súťaž. Československo má talent, to určite poznáte všetci. Dopadlo to tam veľmi dobre. No a odvtedy som sa vlastne venovala čím ďalej, tým viac intenzívne spievaniu a hudbe. Ako si sa dostala na tieto pódy, alebo zase ty nespievaš až tak dlho?
Áno, tak na podia som sa dostala vďaka skupine Sensus, Pálkovi Pešlovi, ktorý možno teraz pozerá, tak ho srdečne pozdravujem. A vlastne tento veľký človek a táto skupina mi v tomto mojom rozvíjaní na týchto podiách mi veľmi pomohla. Takže to si ma už trošku predbehla, lebo vlastne preto ti skupina Sensus krstila teraz nedávno nové CD tvoje. Prvé vlastne, áno? Áno, áno, to bolo to moje prvé debutové CDčko, ktoré som krstila v Hlohovci. Bolo to 7. októbra. Je to takže čerstvé, úplne, tak si to úplne pamätám. Čerstvé. Tak ja verím, že vám niečo z neho aj zaspievaš dnes večer. Áno, áno. Takže poďme na to, Alenka Valentíniová, pódium je tvoje. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne.